Ale Ďuro, čo je to tam? Nuž vojáci idú. Ale paroma, veď tuším, to nie sú vojáci, ale honvédi. A keď neveríš, nuž počúvaj, čo im ich ermešter komanduje. Ľavá, pravá, honvéd do vás, prostá hlava. Počuješ? A poznáš už tú honvédskú pesničku? Nepoznám. Tak ti ju zaspievam. Sedem párov bolo, 5 bataliónov, zahnali honvídov od Brna domov, zahnali honvídov od Brna domov. Tie slovenské voly majú veľké rohy, honvídi mysleli, že sú to kvery, honvídi mysleli, že sú to kvery. A tam niže Brna upukla sa svíňa, honvídi mysleli, že to z kanóna, honvídi mysleli, že to z kanóna. Ten honvídsky kaprál na kachle sa driapal, boli tam herteple, všetky pochnápal, boli tam herteple, všetky pochnápal. A tam niže ráku stojí svatý Mátuš, honvídi mysleli, že je to Francúz, honvídi mysleli, že je to Francúz. Veze karusomár, za ním ide drotár, honvídi mysleli, že to generál, honvídi mysleli, že to generál. No, už teraz verím, že honvídi nie sú vojáci, ale staré baby. Himmel, doner, veter, vy prašiví regrúti, čo nestáváte vy zelené uchá, čo toľko chrápete na tých plesnivých strožokoch? Vracete sa hore vy dobytok pána cisára. Čo si myslíte, že dojku cecáte? To nevyletí z postele, ako gula dostane 1,20. Eď, keď to je három. Jakože môžem dostať, pán ermešter, 1,20, keď sme spolu nehrali ešte ani karty. Ticho! K raportu! Raport nastúpiť. Pozor! Pravo, hľaď! Pán ermešter, poslušne hlásim, že som už prestal pásť maminkiné kozy a narukoval som k pánu cisárovi za vojáka. A kde si sa narodil? Poslušne meldujem, že maminka mi povedali, že na Padláši. Ty africký slon, ale či v pekle, v nebi alebo pri mesiačku? Neviem, či to bolo pri mesiačku, ale tá dedina sa menuje Dolné Sprostince. A kedy si sa narodil? Keď sa zemiaky okopávali. Tak teda ti zemiaková hlava, povedz mi, či si chodil aj do školy. Hej, chodil som 3 roky okolo školy. Povedz mi teda, že jakí králi sú s našim pánom cisárom spojení. Poslušne hlásim, červený král, zelený král, holbový a žalúdny král. Och, ty krokodíl, a ktorého z prostého otca syn ťa to učil? Ich syn to boli, ktorí sú u nás učiteľom. Mlč! Nemusí to každý vedieť, že jablčko ďaleko od stromu neletí. Regrúti, vidím, že máte tekvice namiesto hlav a preto vám budem držať prvú vojenskú školu. Od dneska už nebudete viacej kozy pásť, ale budete slúžiť pánu cisárovi. Pán cisár vám dá za to každý deň jeden komisárek. Ja vám dám pár paciek a pán Frajter zo pár kopantov. Beda však tomu, kto by nechcel pánu cisárovi verne slúžiť. Takého očakáva Štranok. Kto by však zo strachu pred šibenicou chcel spáchať samovraždu a vyskočil by tam z toho vysokého okna, tomu jaj, beda, lebo dole pod oknom sú ruže pána kapitána a keby ich trafil polámať, zavrel by som ho, že by bola s černým. Kto by sa ale od strachu chcel zastreliť, ten nech to hlási služobnou cestou, aby sa jeho mŕtvola mohla nechať vykropiť. Rozumeli ste?
Služobnou cestou sa hláste, že ste sa zastrelili. Oznámte to najprv pánu Frajtrovi, ktorý je taký pán pri vojsku ako doma Richtár, potom pánu Kaprálovi, ktorý je taký pán ako hlavný služný, potom pánu Fírovi, ktorý je väčší pán ako Fejšpán a nakoniec mne, nad ktorého väčšieho pána už na svete ani není. Jano, rozumel si? Áno. A viete aj dačo zaspievať? Áno, poslušne hlásim. Vojak som ja, vojak budem, černe čižmy nosiť budem. Černe čižmy od čižmára, ostrohenky od kovára.